Ľudia, musíme prekonať aspoň jedného youtubera, ktorý mi prekáža v ceste. Neviem, ako to ženeme, ale hejtujte tento účet. Volá sa takto. Dado, čiže takto sa volá. Nie, to som ja, počkajte. Mne to vyhľadalo mňa. Dáme si sem Flidado. A pozrite. Vôbec sa mi to nepáči. Lebo ľudia dali mu minus odbery. Ja som mu teraz práve zrušil odber a hejtujte ho, lebo natáča iba ako tu idú nejaké jeho v úvodzovkách lietadla. Takže no dobre. Ahojte ľudia, dneska som v lietadle a idem z Viedne do Abu Dhabi, takže predstavím vám naše lietadlo, čo sme dostali. Takže predstavíme sa. Takýto stolík by si vám... Akože, na čo tu dávaš stolík, bože? Čo to je stolík? My sme zvedaví na nejaký tvoj stolík? Či čo ako? Máme tu obrazovku. Obrazovku? Ty vole, normálne ty máš obrazovku. Len tam ešte nepustí na YouTube teba, zblázním sa. Ježiš, čo to tam má? Čo to tam máš na tej obrazovke? No, hlavne ho hejtujte, má tam iba 1 like. Vysvetlite mi, čo to je? Čo to je? Vysvetlite mi, čo to je? A dobre, to stačí. Čaute.